Dostali sme za úlohu sčítať 48 029 plus 233 930. No a toto už sú naozaj veľké čísla, ale som si istý, že ich zvládneme spolu sčítať. Zapíšme si ich samozrejme pekne pod seba, aby sa nám ľahšie počítalo. Um, a aspoň z mojej skúsenosti je vždy lepšie zapísať si to väčšie číslo um, ako prvé, alebo teda na vrch nášho príkladu. Takže máme tu 233 930. 230 3930. 30 plus naše druhé číslo 48 000 48 tisíc 29. No a ešte si zapíšeme našu výsledkovú čiaru, no a môžeme sčítavať. Začneme samozrejme od jednotiek. Máme teda 0 jednotiek a 9 jednotiek. Čomu sa to bude rovnať? 0 plus 9 sa samozrejme rovná 9. Ďalej sa posúvame na desiatky. A takže si... A vezmem naše 3 desiatky a 2 desiatky. No a náš príklad bude teda 3 plus 2 sa rovná 5. To bolo zatiaľ jednoduché. Poďme pokračovať. Máme tu stovky, kedy v našom prvom čísle máme 9 stoviek a v našom druhom 0 stoviek. A teda je to 9 plus 0, čo sa rovná 9. Poďme pokračovať. Posúvame sa k našim tisíckam. Ja si vezmem naše tisícky z oboch čísel. No a teraz. 3 plus 8 sa rovná 11. Lenže 11 si nemôžem sem len tak zapísať do nášho výsledku. Tú našu 11. -ku. Jednu akoby jednotku, teda jednotku z tejto našej 11 si zapíšem sem a jednu 10 tisícku si vezmem sem. Totižto 3 tisícky plus 8 tisícok -ok sa rovná 11 tisícok. -ok. Alebo teda 1 10 000, ktorú sme si preniesli do nášho rádu 10 000 a 1 000, ktorú sme si teda zapísali do výsledku. Poďme pokračovať a posúvame sa teda k 10 000. Na nás vezmem všetko toto, mám teda jednotku, trojku a štvorku. Máme tu teda tú 1 10 000, ktorú sme získali pomocou sčítania tisícok, no a ešte naše 3 10 000 a 4 10 000. No a teda 1 plus 3 sa rovná 4. 4 plus 4 sa rovná 8 10 tisícok, alebo teda 80 tisíc. No a nakoniec tu ešte máme naše 100 tisíce, aby som si mal vziať nejakú inú farbu, ktorá sa tak nepodobá 10 tisícom. Vezme si napríklad túto, No a ako sa na to pozeráme, tak máme len 200 tisícky, alebo teda 200 tisíc, takže si zapíšeme do výsledku dvojku. No a výsledkom teda tohto nášho príkladu, ktorý bol už naozaj dlhý, ale my sme ho dokázali sčítať, je teda 281 959.